Už 13 rokov sa schádzajú karatristi zo širokého okolia na každoročné majstrovstvá Žarnovice. Pôvodne súťaž bola zamýšľaná len ako miestna súťaž pre 4 oddiely, no rokmi sa však rozrástla. Dneska na tomto 13. ročníku už máme 20 oddielov, čo je už dosť náročné aj pre nás organizátorov. Pretekárov celkovo bolo prihlásených 218. Samozrejme, že by sa nám zišla nejaká väčšia hala, kde by sa to všetko dalo umiestniť vnútri, rozložiť, ale vzhľadom k tomu, že tá telocvičňa nemá až takú kapacitu, diváci nám musia sedieť vonku, ale dneska majú dobré priaznivé počasie, takže nám to vyhovuje. Dobrá úroveň tejto súťaže, ale aj výborné podmienky na strednej škole pritiahne z roka na rok viac súťažiacich. Stretli sa tu chlapci a dievčatá nielen z okolia, ale aj Prievidze, Bystrice, Trnavy či Popradu. No a kategórií je teda neúrekom. No tých kategórií, keby som vám začal všetky čítať, tento rok sme mali 33 kategórií. Čiže boli tam kategórie 5-7 roční bola najnižšia kategória a išli sme do tej kategórie starší dorastenci, 14-15 roční, to bola maximálna. Okrem toho sa súťažilo v kata a kumite. Žarnovický oddiel tento rok reprezentovali prevažne mladší zverenci. Máme trošku také prelomové obdobie, ako sa stáva v každom oddieli, že staváme teraz na už mladej generácie, na týchto menších. Máme teraz generáciu 8-9 ročných, ale táto staršia generácia je tu s nami. Tento pretek je vlastne, hranica veková je 14-15. To znamená, že napríklad juniori, tí, ktorí už majú viacej, dneska nesúťažia. Naše šance, sú to bojovníci, už sme sa zúčastnili predtým na súťaži v Žiari nad Hronom, boli sme teraz v Brvništi, kde takisto dostávajú priestor začiatočníci a môžu sa na to pozrieť, aj tú atmosféru nasať. A myslím si, že sú to bojovníci a sú dobrí. Každý je inakší, ale je to dobre s ním, super. Trenér to odhadol dobre. Aj keď mládež mnohokrát nasadená do takejto veľkej súťaže poprvýkrát, na domácej pôde bodovali. Karate oddiel MTK Tatran Žarnovica si z tohto 13. ročníka odniesol 3 druhé miesta. V kumite 8-9 ročných žiakov bodoval Juraj Kriško, v kumite 8-9 ročných žiačok bodovala Ema Rošková a v kumite starších dorasteniek 14-15 ročných zase Nikola Miksajová. Som sa rád aj z toho, že som sa naučil vyššie kopať. Bol to ťažký súboj? Áno, bol hlavne ten druhý. Ja som čakala, že dnes to nič nebude, ale tak druhé miesto je dobré. A akí boli súperi tvoji? Tá prvá bola pre mňa slabá, ale tá druhá bola taká light. Dlho si sa pripravovala na túto súťaž? No tak popravde ani nie. Asi 2 tréningy a potom už vlastne je táto súťaž. Takže asi nie. Z 18 zúčastnených klubov si najviac ocenení, až 25, odniesol MŠK Žiar nad Hronom. Športový klub Karate Nová Baňa skončil na 5. mieste so 7 medailami, no a žarnovický klub so spomínanými 3 striebornými medailami sa umiestnil na 12. mieste.